Zemplínske Kopčany v okrese Michalovce. Táto strašidelná informácia sa rozšírila rýchlosťou ako záchod. Malo sa to stať v noci v záhrade rodinného domu. Potom, čo s chlapcom strávil istý čas, ho údajne pustil, no povedal, že sa ešte vráti. 11-ročný záchod sa vraj vybral vonku, poďme na záchod. What the fuck? Domov sa už ale v zápäti vrátil. Rodičia a záchod ho takmer hodinu hľadali s baterkami, pátranie však úspešné nebolo. Nemohli sme ho nájsť, všade sme ho hľadali, nič, absolútne až po kanáloch, bo sme mysleli, že sa skrýva. Keď sa záchod objavil vo dverách domu, vraj všetci zostali v šoku, bol ako omámený Peter Sabo. A držal sa za záchod. Pomedzi záchod rodičom povedal, že ho uniesol záchod. Tam, máme tam tu sedíš. Uši, jak má. Peter Sabo. A červené má oči. A mal taký veľký nos. Taký. Rodičia si najprv mysleli, že ide o záchod. Keď im však syn podrobne opísal to, čo zažil, prestali to brať na ľahkú váhu. Tam tak nám nepatril. Tak nie. Padni domu, tak povedal. Tak ešte skakal a už lecel hore. A už bolo koniec už. Dedinčania sú teraz v strehu. Po tejto nepríjemnej udalosti si na svoje deti dávajú veľký pozor. Po zotmení môžu chodiť iba v sprievode dospelého. Odiď sataň. Choď preč, sataň. Choď do pekla. Tam, kde si bol. A ja sa už bojím o záchod. A ja ti. Ale ani jednoho vonka nebolo. Ešte, bo tu detsko je 10 hodín. Ono už tu detsko ani jedno nie. Zo Zemplínskych Kopčan pre televíziu Peter Sabo. Koniec už.